Táto dvojica je pekným spojením toho, keď úplného začiatočníka, žiačika alebo žiačku prípravného štúdia podporí žiak vyššieho ročníka, v tomto prípade tretieho ročníka, aby nebola na tom podiu sama. Veronika Kaňovská je žiačkou prípravného štúdia a Andrea Lániková je staršia spolužiačka, stredy pani Všetky Drugiovej. Zahrajú nám etudu Tibora Süssera.